No, ketchup, tomato, olivky. Aj dám prosím. Kukurička. Kuřecinka. No to je pre teba. Šampiónky. Čiže návod na prípravu. Natrieť, potrieť. Nemáme veľkátko, čiže treba sa vynájsť. Tak, no, čo ti poviem. Máš také fľašu od vína. Horúca voda. Treba to vydenzifikovať jednoznačne. Áno, poriadne do sucha. Najlepšie veľkátko to je presne toto víno, také Pinot Grigio. Áno. A to je proste, to si musíš kúpiť v norme. Áno. To je 12,5%. Áno. Potrebujeme na percentá. Áno. A myslím, že to by malo byť dostačujúce na veľkanie tejto. Musíme a veľkáme. A veľkáme. Áno. No, to je fakt. Ako Julko sa evidentne vyžíva. A kreslíme. No jo, vole. Jo, to je v pohode, You're very fun. What's your city? Áno, že you are very fun. Teraz sme z toho pochopili. Áno, ale že tam ani si naozaj veľmi inteligentný. Čili. Šunčan, ale iba na nevegetariánsku stranu. Pozeráme všetci, celé Česko a Slovensko. Sleduje Diana otváranie. Daj Mia. Áno, to si musíme chcieť. Otvára. No, trebalo menej alkoholu. Áno, a je to tam! Áno, emócie sú tu. Radosť. Tak to mohla. No, tak to je pekne šikovno. Ty máš hladná, ty bože. No počuj, ja to zatiaľ nebudem jesť, taký skurvený šampión. Áno, je tu presovský slang a dopíše si. Počúvaj. Neverím, že si to teraz nezlomila. Áno, Julka je šikovná ako stále. No, ale keď som mal vlastným otváraku, už neviem akom. Ňami. Kukurička bonduel. Julka sa nezaprie. Ona je taká chudička, ale to je veľká jedáčka. To je zráčka to. Nech sa to podá tak hnusne. Tak ako priznávam. Pekne porozhadzujeme. Ja som tam. To aspoň nie vegetariánku. Ja mám vegetariánsku stranu. Počúvam ti teraz, že to je také zase tak. A teraz takých okolo 15 až 20 minút. 15 až 20 minút stopneme. A hotovo. A hotovo. A ideme. Takarina. Makarena. Makarena.
Vypúšťame na láčiku. Hejme. Hanna, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6, a ideme. Na aerobiku, tam jak szalane. Dostali brzytwę. A idziemy! A chodniemy! Dobrze. Áno, Ideme na to. ideme, pripravíme sa, otvoríme. Počkaj, sme nevypli rúru, ale v pohode. Nevadí. Vyberieme na skôr. Mám jednu kňazku. Hej, si zaberú čiarku. Áno. No, Mýka sa pripraví. Chytíme. Výborne. No, počúvaj ma. Máme. Teraz ma mamka videla, také na mňa hrdá. Maximálne. Jaká gazdyňa? Nie taká. Áno, snímame pizza, pražská, Juliet and Mia, action. In action.